v zostave Topolčian. Šakvorostov. Tu je Urban. Urban s pukom na zadnom mantineli. Legalin vyrovnáva na 1-1. Tak Topolčany sa presadzujú už po 2 minútach a 7 sekundách hry. V druhej časti Andrej Legalin strieľa vyrovnávajúci gól, no a spomínal som tú najúdernejšiu domácu formáciu pre Andreja Legalina. Je to 14. gól a 37. bod v 26. stretnutí. Legionár, ktorý pôsobil v minulej sezóne v Humennom, stále mladúčky hokejista. To treba povedať, 2000 je ročník narodenia Andrej Legalin. U ňoho je tak ešte zrejme pravdepodobné, že bude so svojimi výkonmi napredovať smerom hore. Odchovanec Spartaku Moskva, za ktorý si aj zahral, ale prevažne pôsobil najmä v tom juniorskom tíme. V Topolčanoch už hrával, a to v sezóne 2021-22.